Keď sa tá dolu zostúpi z ochranných zákutí brál, vrchov, zácekov i pahorkov tatranských na šíru rovinu dolnej zeme a ide sa po nej ďaleko zaveľa do konca, príde sa do zeme zasľúbenej, Báčskej, Banátskej alebo Sriemskej. Tu sa pretínali široké rimanské diaľnice, premávkovo obťažené rozprávkovými nákladmi, spechajúcimi regimentami vojakov i húfmi a tlupami barbarov. Avary, obry skutočný, prichádzajúci len prezimúvať na urvané lôžka driečne jarých Sloveniek. V dobe spomienok na 250 ročnicu presídľovania našich predkov z Horniakov na Dolniaky sa pokúsime aspoň naznačiť dominanty dolnozemských obrysov slovenskej sebaúcty. Áno, pekne to povedal v názve svojej vzácnej publikácie významný muž, nestor slovakistiky v Juhoslávii, akademik Ján Kmeď. Slováci boli zvyknutí i neprávosti znášať, čo im pomohlo rôzne tvrdze a nesnádze prekonávať inak ako druhým. A hlavne zhrnať tak tie cnosti všelijaké, na ktorých si veľmi ctlivo a úzkostlivo zakladali a o ktorých nechceli upustiť. To je dôležitá vec, pretože tým nejak viac seba ctili, preukázali sa inak pred druhými, chceli pretromfnúť druhých, obstáť v tejto mnohonacionálnej nížine ako takí, ktorí môžu tu žiť a perspektívu a budúcnosť si budovať. V Aradáči sa veľa toho potom robilo takého, keď prišli Abafijovci, najprv Daniel a potom Leopold Abafi. A keď napríklad u Abafiho, keď prišiel Felix Kutlík tiež z Kulpína sem, tak zapísal, že tu našiel perlu dolnej zeme, poetku Jaroslavu Járošiovú. A keď Jarmila Abafijová sa vydala za jedného veľkého slovenského národovca, Samabodického, ktorého pamäti bývali takým hlavným čítaním zo slovenského národného prebudenia pred prvou svetovou vojnou, tak tu prišiel aj hlavný historik Slovákov v tej doby tunajších z Iloku, Jozef Maliak. Prišiel petrovský kňaz, dlhodobý kňaz Juraj Mrva. Prišli mnohí svadobníci, lebo sa z toho robievali také spoločné poriadania slovenskej inteligencie tunajšej, pri ktorých sa zasa utvrdzovalo aj národné povedomie, aj sa trasovali ďalšie cesty. Ako tú slovenskú sebaúctu na vysokej úrovni udržiavať. Vysokú úroveň zabezpečovali už aj Štefán Homolákov, priamy náčelník štúrovského hnutia u nás, v prostredí Petrovskom, ktorý bol kaplánom najprv u Jána Stehlu. Potom Hurbanov, Jozefov Miloslavov syn, Vladimír Hurban, ktorý prišiel za evangelického kňaza, aj národovca, aj činiteľa do Starej Pazovy. A potom na viaceré miesta tu prichádzali výtečníci,
ktorí mnoho vykonali nielen na slovenskej sebaúcte, ale aj na upevňovaní slovenského národného sebavedomia a všetkého toho, čo Slováka ako čestného človeka zdobí, čo upevňuje jeho charakter a čo podmienuje jeho priamu chôdzu v živote. To bola tá sebaúcta, v ktorej Aradáč sa veľmi aktívne a plne prejavil. Prejavil sa Abafovcami, Kolejňovcami, Viergovcami, Petrášom, prejavil sa Peťkovským najnovšie, poslední dvaja vydali aj tu na publikácie zasa pán Peťkovský písal o rode Kolejňovskom, písal potom o 200-ročnici slovenského vinického zboru v Aradáči. Pán Petráš vydal tiež z mnohých hľadísk zaujímavú monografiu Aradáča, Slováci v Aradáči, ktorá práve nedávno mala premiéru. A tak sa aj v najnovšej dobe tá stará tradícia štúrovského a matičného života, povedomia, kultúry aj ďalej pestuje, nadväzuje a prekvitá. Aradácie šíre pole, to je pekné polečko, polečko. Aradácie šíre pole, to je pekné polečko, polečko. Zasiala som rozmarín zelený, hej, a vyšlo mi žitečko. Zasiala som rozmarín zelený, hej, a vyšlo mi žitečko. Čože ma je po žitečku, žitko vetrigo mláci umláci. Čože ma je po žitečku, žitko vetrigo mláci umláci. Kedyže sa ten môj najmilejší, hej, zvojne domov navráti. Kedyže sa ten môj najmilejší, hej, zvojne domov navráti. V dome Abafiovskom na fare v Ardáči prebiehal taký intenzívny spoločenský, kultúrny, národovecký ruch, že sa tu veľmi naplno prejavili aj niektoré iné rodiny, najmä učiteľské. V prvom rade treba spomenúť rod Kolejňovský, o ktorom vyšla aj osobitná genealógia nedávno. V revolúcii 48. vezúc sa na voze do Senice, Leopold zažil zrážku s tým mladým uhorským barónom Tadeusom. Už vtedy na voze bola jednak pani Hurbanová a jednak Mária Kolejňová, dcéra Samuela Kolejního, kňaza na Mijave, ktorej sestru Annu si sám Kolejni zobral za ženu a doviedol ju ako mladú farárku sem. Potom z Kolejňovského rodu, ktorý sa uplatnil najmä v matičných rokoch, do Aradáča jeho syn, toho Daniela Kolejního, tiež Daniel, prišiel už v roku 1863 za učiteľa a nezadlho potom v 1870 prišiel sem za učiteľa aj jeho brat Juraj Kolejni. Takže dvaja Kolejňovci už tu tam v 80. a 90. rokoch minulého storočia
boli evanícki učitelia a pracovníci národa roli dedičnej v smysle toho vyhranenia Abafijovského, Štúrovského, Urbanovského, Matičného, Koleniovského. Koncom storočia 1897 prišiel sem aj môj starý otec po materi Ján Demčák za učiteľa zo Sarvaša, ktorý tiež tu pôsobil do roku 1925. V 1910 prišiel za učiteľa Štefan Bierk, ktorý bol dlhé 10 ročia takým stĺpom národoveckým a školským, pedagogickým, nielen v Aradáči, ale aj v širšom slovenskom, tunajšom prostredí a potom do národných kalendárov písal také prehľady činnosti aradáckej, čo sa týka poriadaní, folklóru, národného života v Aradáči. Na dolnú zem prichádzali naši predkovia s holými, ale mocnými rukami a bohatstvom, ktoré predstavovala viera i dobré mravy a obyčaje ich otcov. Dnešný Aradáč sa nachádza v strede asi 7-kilometrovej vzdialenosti medzi Zrenianinom a riekou Tisou. Slováci boli veľmi usilovný národ, ktorí prišli na túto zem dolnú, kde boli už bratia Srbi tu. Už pár, možno 70 rokov, tak ako sa ja mohol počuť, boli oni tu. A naši ľudia boli veľmi schopní za prácu, aj zvlášť poľnohospodársku. A oni isto boli poľnohospodári, tak sa učili od našich sedliakov, myslím, Slovákov. Aj tu sme nažívali veľmi dobrých, myslím, priamých odnosách s nimi. Veľmi sme dobre sa mali, neboli sme Poľakom rozbroji, alebo že sme sa nechceli. Ja môžem povedať, mňa Srbi tak vážia isto ako aj Slováci v tom ohľade. A čo sa týka našej práce, našej robote, naša zem je veľmi úrodná, ju treba riadne obrobiť. Potom môžeme aj očakávať. Práve sa skončil zber slnečnice, ktorá je dosť na plochách v Aradáčskom chotári a práve v týchto dňoch je zber kukurice. Kukurica je najmasovnejšie, môžem povedať, na našich plochách, najviac sa seje. Samým tým ona je jedna z najrentabilnejších obilín. Rozhodne ešte je to dosť práce, chotári, pohotové, zimské oranie ešte neurobené. Ďalej je to niečo aj cukrovej repy, ktorú treba v tomto čase čoskôr vybrať, lebo všetko závisí od povečernostných podmienok, ako bude, lebo my sme továreň pod otvoreným nebom. Čaká nás aj iná práca, nás sedliakov. Pohotové my, ktorí máme viniče, treba hneď vínko pretáčať. Sú tu potom zabíjačky, ktoré sú už tradičné na dedinách, takže sa musíme poponáhľať s týmito roľnými prácami. Aradáč si naši predkovia založili v roku 1786, keď sa dosťahovali z Bardáňu a vo väčšej miere z Novohradu, z Volenskej a Peštianskej župy. Pozval ich sem zemepán Izák Kiš, majiteľ Elemírskeho panstva. Leopold Abafi
to bol náš tunajší Aradáčan, v Aradáči narodený 1827. No súčasne to bol Štúrovec. Štúrovec popredný a priekopnícky. V tých hlavných štúrovských podnikaniach sa veľmi aktívne zúčastnil a potom aj v revolúcii v Búne z rokov 1848-49 mal prvé šarvátky s mladým barónom pre slovenské pierko. Potom bol hurbanovským a cisárským dôstojníkom pri všetkých ťaženiach na Slovensko Slovenskej národnej rady. So svojou stotinou zúčastnil v najaktuálnejších bojoch. Jeho stotina mala práve najviac aj víťazstiev, aj obetí. A potom pri treťom ťažení on vládol celou časťou západného Slovenska a podobne ako Hurban dával priepustky ľuďom, lebo jeho ľudia držali vtedy Slovensko pod svojou mocou. Vydal svoju drámu Boskovci, veľmi takú národným duchom. A potom v Aradáči písal tiež Pátra Stislava, teda z národných dejín o prvých panovníkoch veľkomoravsko-slovenských. Na pražskom zjazde slovanskom zastupoval slovenskú delegáciu. Tu mal svoju báseň volajúcu Slovákov do boja. Slováci predtým nebojovali prvýkrát, tedy v dejinách svojich 1000-ročných bojovali povedome za svoje práva. A on nie len tak tými šarvátkami bojovými ako dôstojník, ale aj piesňou povzbudzoval všetkých a volal do boja. Taký bol vyhranený Leopold Abafi a taký prišiel sem. Aradáčsky cirkevný evanjelický zbor v tomto roku zaznamenal 210. výročie príchodu Slovákov, ako aj založenie cirkevného zboru. Je to taký 2000-ový zbor horlivých cirkevníkov, ktorí majú rád svoju cirkev, ktorí to aj preukazujú vlastne v náboženskom živote. Máme čulú cirkev, máme ženský krúžok, máme spevokol dvojhlasný ženský, 27 žien, ktoré spievajú v dvojhlasnom cirkevnom spevokole. Potom máme mládež, staršiu aj mladšiu. A máme nedeľnú tzv. Školu, ktorá je podelená na tri skupiny, kde je veľmi dobré spomenúť v tejto dobe novej, že už sa zapojili aj naše pani učiteľky, ktoré vyučujú deti v nedeľnej škole. Aradáčská osada sa skladá z dvoch národností. Sme Slováci, evanjelici a Srbi pravoslávni. Pravda, voľa, kedy nechcem opakovať, boli dve osady, srbský Aradáč, slovenský Aradáč. Mali dva miestne výbory a tak ďalej, ale po druhej svetovej vojne bol to spojený ako jedna osada Aradáč. Tie styky, to bratstvo, náboženstvo a národnosť naozaj sú dobré, pravé a kresťanské. To si prajeme, aby bolo aj naďalej od nášho Pána. Naši predkovia, ako dodnes často hovoria ich potomkovia, roztrúsení po celom svete, hnaní žitia nevôľou, nikde nevydržali tak homogénne a úspešne udržiavať svoju identitu, ako práve tu, v juhoslovanskej Vojvodine. Leopold Abafi tu
spracoval veľmi mnoho. Keď si všimneme len tie roky, tak 1857, 1863. Čo všetko porobil a pozakladal. Ako rýchlo to išlo. V 57. Prvý veľký zvon, potom hneď o rok orgán, potom o 62. zvon. A v tých rokoch 60. od 61 do 64 pozakladal tu najprv čítací kruh, potom o rok pomocnicu, potom organizoval schôdzky banátskych kňazov. Stadiaľ to išli direktívy na to, ako sa aj účasť, ako sa má cirkev, škola spravovať. A okrem tých direktív, stadiaľ to zase išlo slovo. Slovo života. V 1881 založil časopis, keď predtým už v Pešti uverejnil, vtedy sa to tak prejavovali, alebo afirmovali, alebo habilitovali, ako by sme dnes povedali ľudia, že sa venovali prekladaniu nemeckých cirkevných kníh do slovenčiny. 9 takých kníh vydal v Pešti. A potom, akoby posmelený, tým chcem troška aj celému slovenskému národu pomohnúť, ukázať, čo sa to tu robí. A preto v každom čísle Nového života mal aj svoju kázeň, mal svoj príspevok, mal vzácnych spolupracovníkov, nielen z Dolnej Zeme. Kutlík tu bol potom jeho zať Bodický, potom bol tu peštiansky kňaz Zvolenský, aj zo Slovenska, aj z Pešti, aj z celého evanjelického vtedajšieho sveta. Čo zasa, vzhľadom na roky, ktorých to vzniklo, bolo na tú dobu mimoriadne opovážlivé. Na tú dobu, a keď uverejnil v tom svojom časopise svoju kázeň na Nový rok 1882, tým miernym, keď odôvodnil, prečo sa Slováci akoby by boli nespokojní, teda nie mierni, chceli domáhať svoje materčiny, lebo vraví, že materčina to je ako halena. Základný oblek človeka. A keď kto chce halenu mu zobrať, no už tak nemôže človek zostať chladnokrvný a nemierny, ale musí byť mierny. Za toho cirkevný konventuálne tunajší senior stíhal. Keďže to tak bolo, Leopold Abafy dlho potom nemohol vydržať a doránený aj tým, hoci vždy spriamený, v 1883 aj umrel. Leopold Abafy vštepoval do srdc tunajších ľudí tú rodolásku slovenskú, tú lásku k materčine a to povedomie slovenské, ktoré, zasa sa vrátime na to, je v základoch tej našej slovenskej sebaúcty. Pro veselých veselo hrám, pro trúchlivých smutný hlas mám. V neštestí strašne hučím, zbožných do chrámu zvolávam. Všem k modlení čas udávam, mŕtvych Bohu poručím. To je text na najväčšom zvone aradáčského evanjelického kostola, ktorého autorom je tunajší farár, hodný a slávny dedič všetkých duchovných darov otca Leopolda Abafyho. Citovaním myšlienok akademika Kmeťa
Z jeho publikácie Dolnozemské obrysy slovenskej sebaúcty sme náš dokument začali. Jednou z nich aj skončíme. Nech je večná sláva zaslúžilému nášmu Aradáčanovi, Leopoldovi Abafimu.